Pre muža sú ženy niečím, čo by mal byť ich cieľom. Takže pre mňa tá ženská krása je niečo, čo ma dokáže motivovať, posúvať ma ďalej. A tým, že to istým spôsobom dokážem zachytiť na tých fotkách, si myslím, že je dobrým prejavom toho, že je to správny motív. Keď sa pozriete na tieto fotografie, tak majú jedno spoločné, a to, že zobrazujú ženskú krásu a pôvab očami Borisa. Ja sa vždy snažím u každého klienta zachytiť nejakú stránku, ktorá práve vystihuje toho človeka. A tým, že tie fotenia riešim dosť súkromne, osobitne každé jedno fotenie, máme aj istý meeting pred daným fotením, kde daného zákazníka v úvodzovkách spoznám. Boris je veľmi, veľmi šikovný fotograf, stále napreduje ďalej, stále vymýšľa niečo nové a myslím si, že práca s ním je naozaj, môžem povedať, obohacujúca a veľmi zaujímavá. D'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Je tu dnes fotografia, ktorú máš zo všetkých najradšej, alebo ku ktorej máš taký citový vzťah? Určite mám citový vzťah hlavne tým posledným. To sú predovšetkým táto so šípkami a tieto, ktoré sú s tými špeciálnymi pozadiami. Každá je niečím iná, každá ukazuje tú rozmanitosť ženskej krásy. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. Mám dosť veľký projekt rozpracovaný a jedná sa hlavne o exteriérové fotenia, pretože štúdiové blesky, ktoré mám v ateliéri, sa budú môcť používať aj vonku a budú sa fotiť dosť veľké scenérie vonku v prírode priamo s modelkami, ale so štúdiovými svetlami. Takže sa chystá asi jedna taká menšia expedícia, ešte nevieme presne lokalitu, ale mali to byť nejaké mohutné hory alebo niečo v takejto kompozícii s tou jemnosťou, krásou tej ženy a s nejakým dobrým stylingom, šatami a make-upom. Myslím si, že tie ženy ostanú vždy tou hlavnou tematikou a akože samozrejme sa fotia aj deti, rodiny a takéto, ale tú vášeň mám predovšetkým pri tých portrétoch a pri tých ženách, takže tam sa najlepšie viem tak vyhrať s tou fotkou.